Ahoj u tohto videjka. Toto videjko je ďalšie LPS na výmenu. No a ja si myslím, že môžeme ísť na to. Ešte jeden dotaz a fakt ideme na to. A ten dotaz je, že všetky moje LPS na výmeny platia iba pre Slovákov. Pre Čechov teraz máte Češi smolu, ale iba pre Slovákov, lebo ja do Česka neposielam. No a ešte jeden dotaz, a to je, že trocha budem pri natáčaní kašľať, tak dúfam, že vám to nebude vadiť, pretože ja som bola u sesternice a tam som dačo pochytila. No a už ideme na to. A budem to stopovať, nebojte. Myslím ten kašel. A ideme na vec. Ako prvý pečopák je táto sovička. Bez poškodzenia ako nová. Nemá dierku ani magnet. No, za ňu mi navrhnite. Ako ďalší LPS je táto ovečka. Bez poškodzenia ako nová. Toto by som vám dala dole. A má iba centrofixkou urobené myhalnice. Nič iné. Takže tak. A za ňu mi navrhnite. Konečne. Ako ďalší pečopák je takýto slimáčik. Toto by som vám dal dole aj teraz hneď. No. Naproti by som vám to dal dole. Takže takto navrhnite. Ako ďalší pečopák je tento husky z novej edice. Takže za ňo dačo vzácnejšie, ale navrhnite mi proste. Takže takto. Ako ďalší pečopák je tento hroch. Bez poškozenia ako nový. Nemá žiadne poškozenie. A za ňo mi navrhnite. Ako ďalší LPS je takýto papuchál. Navrhnite. Ako ďalší pečopák je takáto váška. Bez poškozenia. Pada takto. Také tetovačka je na krídielka. A za ňu by som chcela inú vášku. Takže vášku za vášku. Takže takto. Ako ďalší pečopák je takáto víla. Za túto vílu by som chcela inú vílu. Takže takto. Ako ďalší LPS je. A ináč je bez poškodenia. Ako aj tá váška. Takže ako ďalší pečopák je takáto kozička. Je z vzácnej edice. Vidíte, že tu má ťapku. Za ňu by som chcela nejakého pečopáka, čiže s takouto ťapkou, len nech to nie je vidra. Ani nejaký potkán. Áno, lebo vidru a potkána už mám. Trblietky by som vám dal dole. Ľahko. Ináč je bez poškodzenia. Ako ďalší LPS je takáto línka. Zajem dačo vzácnejšie, pretože je zo vzácnej edice, limitovanej, má tam hviezdičky. Áno, takže takto. Ako ďalší LPS je práve tá vidra, ale to iba možno, lebo jednej youtuberke som napísala,
Tebe vymenila takého pečopáka za výdru a ešte mi odpovedal, takže možno iba. Čiže takto. Je to zlimitované. Z tej limitovanej edície s tou ťapkou. Takže takto. Ako ďalšie LPS je takýto koník, kto zbiera koníky. Je zo sáčku. A tu taký balónik. A proste takto navrhnite. Ako ďalšie LPS je takýto zajačík. A napríklad zoberte si nejaký magnet alebo nejakého nejakého pečopáka, čo má magnet. Ja tu mám kóliu. No a takto. Hej. A takto robí ušami a očami. Tom bol taký hrebienok. No a proste takto. Zaňho dačo väčšieho, lebo to je väčší pečopák od ostatných pečopákov. Takže takto. Ako ďalší pečopák je takýto psík. Tohto psíka vymieniam za shorthair cat, cocker spaniela. A ak chcete aj dogu. Takže takto. Takže takto. Tie trblejtky by som vám dala dole. Ako ďalší pečopák je takáto váška. Fail. Vidíte. Rozavý krk. Je to z tej takéto značky. Takže za faila by som chcela iného faila. Alebo pečopák, alebo doplnok. Ako ďalší pečopák je takáto čielka. Bez poškodzenia ako nová, iba tu má také pošúchané. To som tak dostala. Má takú čierku, inak je bez poškodzenia. Ako ďalší LPS je takáto opička. Takáto. Bez poškodzenia ako nová. Navrhnite. Ako ďalší pečopák je krtok. Buď za iného krtka, alebo za škrečka. Takže takto. Nie. Ako ďalší pečopák, neviem, či by ste ho chceli, je tento pudlíček. Toho som takto dostala. Môžete si ho namalovať temperkami. Ona ho asi namalovala vodovkami, vidno tam nejaké srdiečko. Naozaj toto som takéhoto už dostala. Takže ho vymieniam bez chvostika. Takže tohto pudlíka mi navrhnite. Ako ďalší pečopák, ktorého iba možno. Tuto shorthair cat, iba možno. Tuto shorthair cat, iba možno. Tuto shorthair cat, iba možno. Do komentárov by som vám napísal, že hej. Alebo nie. Neviem, možno. Tu mám strašne moc rada. Mám ju už od detstva, ale asi nie. Kedy by tak sa vám ozvem. No, za čo by som ju chcela, kedy by som ju vymenila. Iba za jazvečíka. A dogu. Takže, takto. Alebo za srnku. Takže, ale nevymieniam ju, neviem. Uvidíme. Áno, takže iba možno. Jej. Takže toto boli všetky LPS na výmenu. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like, odber a komentár. No dúfam, že z niekoho z týchto pečopákov vyberete. Asi viem, o ktorých si budete písať. Možno. Takže
takto. A ahoj u ďalšieho videjka. Pa, pa.